Takže čaute ľudia, moje meno je Mr. Andy a dneska tu máme nové videjko zo Geometry Dash. Sice je to z Robloxu, ale lepšie jak nič ešte. Nemám za prachy, ale asi ani nebudem mať, sorry. No dobre, môžeme ísť na tretí level, lebo ja už mám, jak vidíte, druhý aj prvý. Áno, som taký noob v tým. OK, môžeme ísť. Toto ma fakt baví, ten tretí level, lebo môžete všimnúť, že som v tým aj kus dobrý. Mohli by sme to aj teraz dohrať. Ale podľa mňa to nedohrajem, lebo som taký noobák, že to nedohrajem. Fakt. Wow. Boom. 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 Wow! Nerd! Čo to bolo? What the fuck? OK, nedohral som to. Super. Tak ešte raz. Opa, bum, bum, opa, bum. Fakt ma to baví. Ne, ja som... Počúvajte. Bum. Ja to neviem, tak. Dobre, ideme oznova. To fakt som taký noob. Ja som fakt noob, no. Bro! What? Dneska musíme dať aspoň rekord, alebo dokončiť celú hru. Keď nedám dneska rekord, tak ma porazí. Ja som to... What the hell? Boom. Boom, boom. Boom, boom. Ja prehrám. Bum, bum. Nič. Bum. Bum. By som to dal? Ne, nedám to. Už som tu asi tak po 100 krát v tým tu kolotočí. Ja vidím len kocky. Ja to fakt nič iné nevidím. Ne, ja som... Ja dám report tejto hre, tam tomu report! Ja tomu dám report! Nič, bum. Opa! Bum. Wow, už som skoro. Jak? Videli si to? To nejde! A teraz som skočil na tie kamenky a nič sa nestalo. To bol bug. A teraz nám skočil a nič. Haló?
Ja sa pakujem pod mapu. No tak ja som musel kúpiť za tie 5 eur tú reálnu, lebo ja sa bagujem normálne pod mapu. Normálne sa bagujem pod mapu. Toto... Naborol som rondlené kocky jednej šibnutej. Ja boli už prsto klikanie na myš. Ja idem vyskúšať po týmto umrieť. Mne sa to páklo, ale... Ja mám svoju mapu. Ja som si tu vytvoril svoju vlastnú mapu. Ona je oveľa lepšia jak... Sice je to beta, ale je to lepšie. Bum. Jej, dohral som to. Jej, také ťažké. Je to ťažké. Veľmi. Dobre, ja idem vyskúšať. Napríklad druhú. Ja som profik normálne. To je taká nudná mapa. Ale že taká nudná mapa! To je nudná mapa, ale na prvý pokus, a som taký nobák v tej hre, a ja som zbral druhú mapu na prvý pokus. What? OK, som nobák, ale no. Druhú mapu vydal každý, no. No, ideme teraz na tú tretiu. Ale ja nefunguje myška. A konečne to sa mi to nechce robiť. Ja ten tretí vôbec neviem. No ja ho neviem, no proste. Keď mi nefunguje dobrá myška a mi skače o hodinu skôršie, jak má. Aj keď som na ňu neklikol. Teraz som rád, že funguje. Nefunguje fakt myška, ale... Ja si kúpim novú myšku, asi, lebo mne funguje, zrejme. Alebo som len prepnutý, ja sa tvarím jak... Viete kto. Ja dneska musím dohrať tú mapu, lebo keď ju nedohrám, som noob. Dosť podobnú mapu mám aj ja vytvorenú. Takže tak. Bum. Ale nie! Kámo, mne sa to paklo, ale že strašne! Ale mne sa to paklo. Ale že paklo sa mi to, že fakt sa mi to paklo. Ja nestrandujem tu. Dobre, ja to livujem. Hlavne, že na telefóne to mám spravené, tú mapu. Ja to neviem. Hlavne, že mám na telefóne túto mapu tiež spravenú, ale ju neviem dohrať. Mne príde, že som na telefóne oveľa lepší. Ja mám až do base after base dohraté. Base after base nemáme! No! To je
No Sáre, vymážte si to si to kúpil. Sú zbytočné vyhodené peniaze sú to. A tam píše ešte uspokojivá hra. Veľmi uspokojivá. Akože kvôli tej... Napíšte mi, keď tu máte túto mapu dohratú, napíšte mi please, lebo ja buď som len taký noob a neviem dohrať, alebo to fakt nejde! Please help me. Ne, ja som... Musíme dať aspoň 30. Čo nedáme, alebo som noob. Hopa, hopa, hop, hopa, hop, hopi, hop, hopa, hopi, hopi, hop, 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 ale však hop, hopaj tu, hopaj. Hopaj! 28. Musíme mať 30, ľudia, najmä 30 a bude, aby to fakt dobré. Ne, ale 4, yes, konečne, yes, ja som myslel, že tam nemám skákať, ale som tam, on mne skočil fakt. A ja som tam mal skákať práve, že. Ale yes, mám tryout na 45%, konečne. Nemám to vyskúšať dohrať celé. Sa mi to nepodarí môj sen, ale aspoň to vyskúšam. Dajme 50% a budem fakt moc rád. %50 by mohlo byť aj ľahšie. Ne! Hopaj! Pomoc. Ne. Yeah. Keď tu ten level nemám na 50, tak prisahám na... Môj telefon je dobré, môj telefon radšej nie. Prisahám na klacok. Dobre, nový klacok si budem musieť kúpiť. Vlastne nájsť. Ja som úplne vymytý mozog. Ja som fakt vymytý mozog už. Môžeme ísť radšej base after base, please. Base after base viem oveľa lepšie ako tú somarinu. No poď base after base, aj keď tam mám 29%. Na telefóne som sa tu oveľa... Ale chápete, že to napočítač je iné a mi skače myška o 2 hodiny neskôr.
Mám viac? Nemám viac. Opa! Pop, pop, pop! Bro, ale že... Chuj, fuj. Zlá hra! Vymáhnem si ťa. To je Roblox, ne, ale... Prečo to je v Robloxe? Ja som rád, že je to v Robloxe, že si to nemusím kupovať zatím. Keď ma to fakt nenesere. Dobre, teraz nebudem japovať, ale normálne hrať, okej? Bum. Už som sa zľakol teraz. Fakt som sa zľakol. Ale zás! Ale ja som... Ja som zakrošľaný. Prosím. And please. Mám to! Nemám to. Dobre, tak mám to, no. Ja to... Ale nefunguje! Kámo, čo to robím? Ok, ešte raz. No kedy máš aspoň 50. Aspoň 50. Ale nefunguje tá myška tam! Žiadnu šiltovku! Čo to rozpráva? Ale tam fakt nefunguje myška. Ja tam ťuknem dvakrát. No, už funguje zrazu. Man, ja nefungujem. Ja na to double jumpy nefunguje ruka, alebo myška, ja neviem, čo mi to nefunguje. A prosím, čo mi tam nefunguje. Ale chápete, že mi to nefunguje! A som si skoro teraz mikrofón celý kvôli tomu, ne? Fúha, teraz to bolo aké, ale... Bum! Bum, bum! Bum! Ne, mám 40, konečne. Kláňam sa, neviem komu, fakt, normálne kláňam sa v mojej hlave, že konečne pracuje. Dačo nerobí. Mňa už bolí ruka. Ja to livujem. Ja to fakt livujem. Posledný pokus. A myslím to vážne, že je posledný pokus. Dobre, blivujem to, čau. Vole, čau.